Čaute dámy a páni, pri ďalšom dieli s rysom a minulom dieli nám skapala ponorka, čiže tentokrát budeme musieť nájsť ponorku a potrebujeme vysokotlakový oblek, aby sme sa dostali do priepasti. Čiže budeme žbrilať po základni, budeme hľadať diely, takže som zvedavý, ako to všetko dopadne, takže dajte si voľa čo dobré, kávičku, vínečko, pivečko, čipsy a môžeme pokračovať. No takže dámy a páni, tá sme mali ponorku. Tá sa nám skydala sem dole. O nič lepšie to není, ale to... Aj tá baterka je nejaká lightová. Takže tá sme mali ponorku, tá sa nám skydala sem dole. A bola sakramensky nasraná. Čo na to tu svítí? O, stolička, fajn, nič moc. Dobre, takže ja sa potrebujem dostať kde, nevím. Ale vím, že je, jak mi to tu hučí. Toto musím zobrať a dať to sem. No, takže už by som tady nemohol konečne vyliezť, ne? No jakož. Slač to. A vles do tunela, kámo, Simone. Kámo, milujem túto hru, tú neskutočnú atmosféru a ten príbeh. Au. Zase načítavačka, ono to bude trhať takto, tieto pasáže, keď sa to loaduje, neviem z akého dôvodu je to chyba tej hry, alebo neviem. Ale jednoducho sa tu tak dlho trhá, čo akože môže byť aj na škodu, alebo nie. No, takže to je takéto ventilačná šachta, alebo potrby, alebo kde sme to. Kde? Pod nami by mal byť prišerovoľať, ale zatiaľ ho necháme na pokoj. Keďže nám nerobí nič a my nerobíme tej prišere nič, tak ho necháme na pokoj. Tam idem do kolečka. Kde je východ? Toto mi nerobia, má klaustrofóbiu z toho. Kámo, tu musí byť dole volade. Nechápem, prečo tento úsek spravili taký dlhý. To by kľudne stačilo za prvou zákrutou a nie sa tu motať hore dole. No takže dávaj. Sme tam, kde sme chceli byť. Jafné, že sme tam, kde sme chceli byť. A vypadá to tu celkom hezky. Hopi Simon dole. Počkaj, ale ja to bol ako skresle nevidím. No. Takže čo? Tu je pichačka. Dajem si pichačku. To je naša jediná možnosť liečenia. No. Ako to je na figu, že tu není health bar. Jediný health, čo môžete, keď nájdete túto onú srandu, strčiť tam prst a využiť to. Ináč health bar tu nemáte. Dobre, nejaké prípravách si vysílačem, nástroj, kyslík, nevíc, dobre, ukážem tú fotečku, tu by mala byť také tri. No jafné, dočkaj, to je asi tá, s tými okulárami, nie, tu je na kraji Katrin, tam je. No takže zapnem, sem ešte nechcem ísť, ale rád by som si tu zapol svet. To som nechal otvorené. Dobre, ideme vypustiť Katrin. Co? Počkej, to není... Ale ne... VAU se dostala do batiskafu před náma, že je to tak? No, mluvilo to a to není moc dobrý znamení. Sakra! Batiskaf bylo naše ESO v rukávu. Opravdu jsem tomu věřila. No tak, teď to nemůžeme vzdát. Musí být jiný způsob. Jak jste to udělali? Jak ten tým dostal archu do propasti? Jestli nepoužili batiskaf, jediný další způsob je climber v Omikronu. Je to něco jako výtah, který by se měl údajně umět dostat dolů do propasti. Dobře, takže vyrazíme do Omikronu a vezmeme si výtah. Jo, dobře, jistě. Prostě se vydáme do Omikronu a budeme doufat, že tam bude napájený oblek, co ti bude sedět. Víš, abys neimplodoval, až budeš v propasti. Fajn, tak jo. Tak tedy vyrazíme. Počkej, co je to za místo? Zdá se, že je tu dost informací o Arše.
Je tu prototyp a všechno ostatní. Bezva. Tak začneme. Chci vidět, jak to funguje. Možná zjistíme, jak se dostat do archy. Ty nevíš, jak nás tam dostat. Ne, ale těžký to snad nebude. Takže to tu prešmedíme troška, lokátor archy. Takže archa je tu. To není dobré, prúskum archy. Nie, to je dotazník, ten ma nezajíma. No, takže čo? Čo mi povídali? Toto kreslo za každým... No tak vadí, ja som si... Upratujte po sebe. Čo mi povídal? Spušť simulaci archy. Chci vidieť, jak to funguje. Spušť simulaci ano. Archy. No takže vidíte, toto bude musieť trčiť asi tuto. OK, na prvýkrát. Super. No tak daj. Čo nám to tu všetko ukáže? Takže dávaj, OK. A sme v predeli. A ešte šťastie, že viem, čo treba robiť. Takže toto preč. Dámy a páni, chvílečku strpeníčka. Toto preč. Toto. A toto. A mám to. Super. Ja bolo jednoducho. Skús nahrát testovací sken. Nemělo by to být těžký. Chci se jen ujistit, že chápu, jak jsou data skenu vytvářena, než si začneme s opravdovou archou. Spušť simulaci a pak stiskni pauzu, když pověží kód. Poskytne mi to klasický vzorec procesu. Test. Nahrad. Spustiť simuláciu. Dobre, toto si to spomalíme. No dačka, kde to má stopnúť? To si nepamätám. Tu. Spustiť simulácii. Spustiť diagnostiku? Á, dobre. Ano, jasne. Tak přesný, tak perfektní. Samochvála smrdí, víš o tom? Co? Jo, jasne. Takže teď víme, jak se dostat do archy. Ne, tak docela. Co? Stále nevím, co si zač a jak tě tam dostat. Možná je způsob, jak tě tam zapojit, nebo nějak oskenovat. Musíme to zjistit, než odejdeme. Co to je? To je jen kontrolor složení. Používají ho pro zkoumání strukturální integrity při zatížení kostry. Jasně. Vejdeš se dovnitř. Kdybych věděla, z čeho jsi, mohla bych mnohem snadněji zjistit, jak tě dostat do archy. Myslím, že se tam vejdu. No fajn. Je to trochu těsný. Dosáhneš na vypínač? Igen. Mám se bát radiace? Myslím, že to už máme za sebou. Zajímavý, zdá se, že jsi součást toho skafandru, který nosíš. Všechno se smíchalo dohromady. A bude to fungovat s tím oblekem z Omikronu? Myslím, že jsou větší. Vejdeš se do něj i ve skafandru. Imogen? Kdo to je? Zdá se, že základem tvýho těla je jedna z mých dřívějších kolegyň. Standardní mozkový čip pro roboty, včetně čtečky dat a oční systém, byl jen zatlačený do lebky. Co? Montážní gel spojuje celé tělo pohromadě. Úžasná věcička. Ne, počkat. Jsem jedna z tvých dřívějších kolegyň? No, tvoje tělo je Imogen Reedová. To je odporný. No tak, to neříkej. Byla na mě milá. V každém případě ten mozkový čip je dobrá zpráva. To znamená, že můžeme přenést tvou mysl do archy skrz pilotní sedadlo. Já jsem napůl mrtvej. Ano, to dává smysl. Přemýšlej. Všechny ty jednodušší paměti, na které jsme narazili. Pouhé oživení mrtvého zdá se nestačí. Robotí tělo dělá z lidí poněkud nespolehlivé. Jseš to nejlepší z obou světů. Zdravá mysl ve zdravém těle.
Takže Simon zjistil, z čoho je zložený. Můžeme se už vydat do Omikronu a vzít si ten můj novej oblek? Jo, řekla bych, že je i na čase. Vezmeš si tuhle archu jako záložní? Ne, to by nefungovalo, tohle je jen prototyp. To jsem rád. Rád cestuju na lehko. Pojďme, nezapomeň mě vzít sebou. Nevaj bojám, takže Simon zjistil, z čoho je zložený. Takže robot v ženskom tele, vše zaujímavá kombinácia, kámo. No dobre, takže idem preč. Dobre, toto mi otvor, dávaj. To bude ešte volať oné, diagnostiku voči, čo je to. Takže ideme do toho výťahu. Dobre, nikde môžeme ísť. Aj, má černú skrinku. Strohmajere, Brandme, kde seš? Vypl se do kontrole, jsem v sektoru RD4, dostali jste se všichni dolů? Jo, už jsme v bezpečí, ale musíš si pospíšit, brzy zjistí, kde jsme a půjdou po nás. Žádný strachy, schodiště je zablokovaný a rozbil jsem výtah. Vytáhl jsem konektorový čip ze zámku. Proč? To znamená, že jsi tam taky zůstal? Je to jediný způsob, jak vás dostat do bezpečí. Vydejte se dráhou do Omikronu. Zatraceně, Vene. Musel jsi zhrát na hrdinu, ty bastarde. Hodně štěstí, pane. A řekněte Alici, že jí miluji. Kámo, ten oni tu ale robí kravál. Samozřejmě, rozňapali vypínač. Super. No, takže čo tu chýba? Čip. A kde ten čip nájdeme? Počkaj, čo je toto? Ešte sa to troška pomotáme. Dobre, toto nič není. Takže ideme hľadať čipíček. Len vidím voľakého typka, ale musí rozférovať hento sklo. A na to si zoberieme menšiu pomôcku, dámy a páni. Počkaj, zoberiem si toto, spravím kravá, dojde henten oný. Tá prišerač. Tak ale, rozbiješ to? Takže ešte raz. Kámo. 10 razy musíš toto. Tak ale, Šani, vlezeš sa tam? Kde? Tu som ho volať a videl. Kde si? Kde si? Áááá, čau Johnny! Kámo, ty si jaký hnusný. Nečkaj, nechci s tebou chodím za chvíľačku pokecať, ale... Čo máme toto? Tlačítka nejaké, bavíme kritické selhání. Čo to je ten oný? Brandon Van. Ten bezpečák. No takže čip máme tu. Mrzí mě to, Brandne. Omlouvám se, že jsme tě nenechali na pokoji. Ale chlapec to asi ukončil skôr, ako bolo možné. No dobré, ale ešte musím naformátovať ten čip, čiže a to sa robí, počkaj. Bože, toto vylizanie, toto je osina v prdeli. No dobré, ale kde je tá miestnosť, kde to mám naformátovať? Kde som to tedy hľadal? Je, zase to budem blúdiť, už to vidím, alebo? Jako smer dobrý, ale... Wow. Gazpacho. A tu máme niečo. Terry Akers, šéf výroby Delta, první posudek. Nahráno dnes 16. ledna 2104. Byl nalezen ve svém obleku v bezvědomí pod vodou. V posledních týdnech zřejmě skonzumoval velké množství montážního gelu. Těžko říct, jaký to mělo dopad na jeho zdraví, kromě zjevné podvýživy. A jest
jestli to nějak způsobilo vydloubnutí očí. Malé množství gelu se dá vždy vcelku bezpečně zvládnout, ale nevzpomínám si, že bych kdy slyšela nějaká doporučení o tom, jak léčit předávkování. Kámo, ty tu robíš kravál! Čau! Dobre, ostan tu, ja hľadám jedno miesto. Nevidie? Áááá! Si v pohode? Kámo, aj toto ešte žije. No dobre, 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 ale kde je... Kde je tá miesta? Ja som vedel, že zase tu budem blúdiť. Tu je tento, takže toto on to nebude. Kámo, ja som vedel, že zase tu budem blúdiť. No počkaj, ale nezasínaj mi tu však. Ja som to ešte nenaformatoval, čo robíš? Počkaj, tu mám výťah a môžem ísť sem? Aha, tu nič není, tam si jeden schovať, takže... Ja sa musím dostať... sem, nie, hen tam dozadu. A, dobre, idem. Sem sa musím dostať. Ja potrebujem naformátovať. Naformátovať. Dúfam, že ho tu zase nezabudnem, lebo minule, keď som to hral a prešiel som toto úspešne a zabudol som to, takže som sa musel vracať. Dúfam, že teraz sa mi to nestane. Bezpečnostné správy, ukáž. Pekne. Aktualizovať. Fajn, máme aktualizované. Čo tu máme ďalej? Jeee. No a vlastne to je tá mapka, kde sme sa mali pohybovať. Jak si zatvrdiť, aby si nezapustila C a mrzí tým. Čau, fešák! No, ty si mi nádherný! No, ale ja teraz musím ísť troška preč, takže... A ty ideš tým smerom, kde som chcel ísť ja, chalám. Čo, to nie je dobré. Kde je ten výťah? Ten výťah není. Á, tu si. Takže daj to tam. Spraví jedna páčka. OK, druhá páčka. Toto zavreš. Otvoríš. Čau kámo, mizím. Maj sa tu pekne a nerob tu bordel. Udrba. Takže. Ideme do ďalšej sekcie. Kámo, ten bol sakramentský nasraný volák. Sorry kámo, nechcel si ísť se mnou, tak musíš byť sám. Nejaká dramatická muzička je tu, pustená. Takže čo máme toto? Bolo ako dlho, zase sa vezem. Haló? Vidíte, že sa volá čo pokašle. No dobré, ale čo včú. Nezabudni sa skýdať, jak aj minule, Simon. Ja o tomto hovorím. Ale stále žijeme. To se mi líbi. Dobre, jdeme. Les, šani, les. Nebočka, dojdeme tuto. Fujky, to čo je tu? Kámo, tu sa volá, to poriadne vybláznil. Ideme pozrieť len tam dozadu, či tam bolo čo zaujímavé, nenájdeme, ale asi pochybujem. Pretože tu budú všade hnusáci. Takže to
to nič. Nič moc, takže ideme ďalej. Tam budú hnusáci, dámy a páni, potom to hrám v bezpečnom móde, pretože veľmi rád si užívam túto atmosféru a nechcem, aby mi to niekto kazil. Kazil príbeh. Čiže... čiste idem po príporu a po atmosfére tejto hry. No dočkaj, dočkaj. Samus! Aaaa, ty kokso! Fuj. To tu húči. Nehýbej se. Je to dobrý. Co? Už je konec. Klid. Ashley, co tady děláš? Jen tak trávím čas, jak to páry dělají. My nejsme... Ty mě nechceš? Jo, jasně, ale... Co se stalo? Zamilovali jsme se. A máme tu prvú spomienku. Simon, dávaj. Kámo, ja tu nesem zostať, jak tie ostatné postavy. Dávaj, dávaj, mykaj za sebe. Ja ti verím, ty to zvládneš. No vidíš, kde to ide. Neboli uväznení v tom peknom sajrejte, v tomto a hneď v tuto kúsek odchodu. No fajn, takže berem roha od Talta. Takže už sem zrazu môžem ísť, a tedy som sem nemohol. Kamaráde, to normálne to je. Tyto postavy, keď nachádzaš toto takto, jak sú vrastení, to no no, tak to bolo čo... Aha, pozri, ďalšia. Zapneme si svetlo, nech na tých hnusákov vidím. Uuuu, asi sa mu to nelúb. Fajn. A ideš za svetlom alebo? Au. Kámo, jak ma hitol. Šmejt. Dobre, títo sú utravní, čiže to tak len prebehnem. Aby som ich nemal za zadkom, samozrejme to nič není. Takže ideme tady to. Ukážte, to je niečo, alebo odtiaľto som prišiel. Odtiaľto som evidentne prišiel, čiže musíme ísť kde. No dočkaj, tu som... Bol? Tu som bol. Jasné, zase som zablúdil. Haló, cestička, kde si? Nevadí. Voľa ako sa toto mimo tam. Čau všani, nehaj ma na pokoj, teraz na teba nemám čas, ja berem roha. Á, tu som ešte nebol, výborné. Ideme sem. Nájdem tu niečo, bude tu niečo zaujímavé, alebo asi niečo. Ale zešlo by sa mi, ono je, lepšie svetlo. Tak ale už vážne, počkaj, tak kde som? Zase troška zašmodrchal. Ale dostanem sa odtiaľ, to hádam. Myslím, že... Kam to je taký opuste... Čau, Šani, sorry, musím ísť okolo teba, čau. Čau. By si mala byť volade šachta, ale neviem, kde je. Neviem, kde tá šachta je. Ďalšie dvere, čo sa otvorí? Ešte nebol. No a pichačka, fajn. Máme šak
tu dávaj otvore, ale mohol som ty dvere zavrieť, lebo hentneš. Haha, zostaň venku, neotravuj. Berem roha. Kámo, jak si čupule, keby ma vyskočiť na 2 metr vysoký oný. Dobre, toto zavrieme. Za chvíľu kľud, fajn. A do frasa. Z jednej miestnosti do druhej. Vynikajúc mocno. Čo je tu? Aha, takže tu máme ďalšie, ne? To sa tu prešmejdeme teda, no nevadí, nevadí. Kámo, to sú zvuky, jak sú otravné tí zvuky tých oných. Jak sa volajú? Klobí narazil tam. Neviem, jak sa volajú tí monštra, ale... Strašne sú oné otravné. Nemôžu uvieriť, že sem videl! Aha. To je jedna z tých knih. Uj, pozri, jak hnusne vypadá. Dečka. Teď môžu konečne umřiť šťastný. No tak to je dobrá vyhliadka na to. Dúfam, že som, že idem dobre. Že to nie je tá istá chodba. Priestor tu si zavrieme, aby nás to neotravoval. Len tak sa tu plazím, pomaličky v tuneloch. Kámo, ale pozrieť to na to, že je to tak stará hra, celkom dobrá grafika je to. No tak hýbaj, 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 šani, hýbaj. Rád bych poděkoval výboru. Jakému? Si v pohode? Její veličenstvo královno Kristýno II. Děkuji. Tak toto vidím prvýkrát, kámo, že tu tento... Tenhle objev patří všem. No povedz ešte volačo. Bylo těžký zachovat to tajemství. Ale no tak. Ja chcem vidieť, jak vyprávaš. No, povedz. Konečne sme to poznali. Aha, takže to je to wow, keď sa to z neho. Aj, karamba. Ty tam zostan tam, kde si. Pšt, ticho. Preč. Jako títo monštra vás nevidia, ale očujú vás. Čiže, kebyže hrám normál módu, kamaráde, tak by som asi 10 razy. O ne. Musel opakovať túto pasáž. Dobre, toto daj preč. Tak ale... Aj toto je osina v prdeli. Fajn. Takže elektrika nám nabehla, hej? Bela, čiže ja môžem ísť tam, kde boli zavreté dvere, ale... No tak! Vypadni odtál! Au! Kámo, to ti nedarujem, aby si vedel. Čau, ja mizím. Kde ideš? To som neotvoril tebe, vypadni! Hej! Vypadni odtál! Kde ideš? Kámo, pozri, jak hnusne vypadá. Aha. Au, to robí náschval. Ma ako nesieš pustiť? Čau.
Kašlem na teba. Juhuuu! Kačal som do vody. Op, op, on del som tu. Dobre, tak dáva, ideme hore. Tady to porobí. Musíme ísť úplne na samý koniec, až na vrch. Takže tady to, neskydať sa hovorím. Neskydať sa. Simon pomaličky a hen tam dole sa potrebujem dostať. No. Skoč. Skoč tuto. Au, nedolám si nohy. A skoč tuto. Au, zase som si dolámal nohy. Som myslel, že to by musel robiť znova, lebo som to netrafil. A z toho místa som sa musel dostať sem. No dobre, takže bereme roha a ideme preč. Wow, čo tu máme? Ja. Máte ďalšiu pichačku. No, strc tam prst a dobiť energiu. Zmecajku. Aha, páčka. Čo sa robí s páčkou? Musíš páčku potiahnuť. Ide, dávaj. A... Teraz ako čo? A východ! Ajaj. Ahahaha, to nepríjemný zvuk zase. Vonku! No, čo nám povíš ešte? Hrduvá, co si díle? Co udělal? Musíme ji odtamtud dostat! Duhá je! Vypustila přebytečný kyslík, uzavřela tunel! Vážně nechtěla, aby nás Eikl sledoval do Omikronu. Sakra, je zraněná! Její oblek má trhlinu. Musí hned do Omikronu! Je to zlý, fakt zlý! Sakra, to ne! No, takže Akers tam volá čo porobil. Typujem, že ten začína tej wow pomáhať. No, dámy a páni, dostali sme sa tento závod, keď sme mali zistiť tú ponorku. Tá ponorka tam nebola, čiže musíme pokračovať ďalej. Ale to si necháme pre ďalšiu epizódku. Nezabudni moje sociálne siete dole pod videom. A budem rád za každé lajkovanie, zdieľanie tohto videa, nech viem, aký je záujem o túto sériu. Dajte tam aspoň 100 lajkov, 100 lajkov keď tam bude, budem veľce happy. Čiže díky a vidíme sa pri ďalšej epizódke. Čau!